Čau, Jona Erving. Krásne spracoval Mikael Landas. 1-0. Tak veľa sa popísalo, veľa sa povedalo. Aj z mojej gul do Mikaelovi Landasovi. Už Landas premýšľa, čo s pukom. Nakoniec vystrelil. A podobná situácia ako v druhej tretine za Grafán. Tentokrát Mikael Landas poslal pozdrav svojim bývalým spoluhráčom zo Zvolena. A je vyrovnané 2-2. Či náznak prečíslenia Handlovský a Landas dáva gól. Čas 5:51 a Michal Landas otvára skóre proti klubu, v ktorom začínal sezónu. Presadil sa prvý popradský útok. Na chvíľočku sa otvorila obrana Slovana. A Landas, ktorý... Patrik Svitaná ťaží z toho, že hostia striedali, vysunul Michaela Landasa a ten rozhodol tento zápas. Najproduktívnejší Popračan s číslom 91, Michael Landas, je hrdinom dnešného zápasu. Kamera rýchlosť v spolupráci s Michaelom Landasom. Svitaná prišiel za modrú čiaru, okamžite skúšal vystreliť, teraz našiel Landasa a ten rozhoduje tento zápas. Takže po ani nie minúte predĺženia sa nám podarilo dospieť do konca tohto stretnutia.